Takže čau ti lidé, máme dneska se kolezka dneska s dronem těžší klíka, dneska to bude konkrétně z Minecraftu, ukážeme si ne, blina. Naše základné prostě, například, když si chcete něco givnout, command block, bariéru, alebo tak, jako například, ne v command bloku, ale prostě v chatě. Já mám crafting and building Minecraft, takže ho nemáte vyplnit, choďte se rychle stěhnout, protože je to velmi dobré. Je to verzie 1.14, a pred chvíľou ste mohli vidieť intro, takže môžeme ísť na to. Ja si sem dám napríklad, vytvoríme si svet, OK. Máme si tvorivosť, toto asi neviem, môžeme hrať. Tak. V sobotu vyjde možno video s Ožďam, budú to rally, takže sa tešte. Prvé video je na kasérko.cz, teraz to bude tu na kasérko.sk, takže uvidíte to. Takže spavnili sme sa niekde, to mám takto šedre zapnuté, ale no to už natočím jednu minútku, skoro dve. Takže, ja si sem dám nejak plochu, strihnem to začiť. Dobre. Pokiaľ chcete kovy, a proste na tie zboje, si dajte základný lumeno. Tu máte všetky tie. Takže, prvý bude takto. Tam si tento. Keď máte veľa vecí z inventári, môže sa vám to pomaly vyhadovať, tak stačí spraviť toto. Lomeno, napíšte clear, clear, tak, a vymažem vám to celý inventár. Máme druhý. Druhý bude, dajme si lomeno. Dáme si, ktorý môžeme dať. Game mode. Dáme mode. Game mode. Adventure. Adventure. Máme adventure. Dáme späť do kreatívy. Máme kreatív. Tak druhý bude lomeno give. Lomeno give. Keď nemáte predmet, ja si musím dať meno. Ja si dám pro. To som pro, OK. A dáme si sem command block. A tu máte, ako si môžete givnúť obyčajný command block. Tak, a mám zvyk command block. S tým command blockom môžeme robiť dosť veľa vecí. Máme teda nejaké skýváky. Vedem stoj. Takže prvý bude spawn point. A takto bude spawn point. A my spawn point. Takto. No, no.
heal, zavináč pivo, zavináč, dobre, tak, nastavenia, prežitie, tak, nastavíme si, nejde, sen, vyrovnáme sa, a objavili sme sa tu, nechce prejde, okej, čo to by bolo? A máme tu ešte meno, meno, dáme mode, ďalšiu vec tu máme ako bariéru, takže môžeme vynúť. Znamená divé bro, napíšeme si zem bariéru, máme tu bariéru, a to sa dá robiť takou bariérou, bariérou, tu pozrieť neviditeľné boky, z ktoré nemôžete prechádzať, to napríklad v tomto prípade nemôžem proste chodiť, okej. Spravím takto, strihnem to, okej. Tak ľudia, kádoval, takže ste to vôbec nemôžete. Tak, skúsime sa zem ešte niečo vyvnúť. Napríklad, skúsime dať, že gun. Na reklamy. Môžeme si sa si niečo ako skúsime si sa niečo do teraz si skúsime niečo do. Ja na tom nepôjdem. Ale čo je také ešte proste v Minecrafte také známe? Napíšte mi to do komentárov a ja to na budúce natočím. OK. Takže máme na give, bro. Čo také? Čo také asi? Skúsime sem dať, že... No. Dobre. Fireball si hýbneme. Fireball je videjko páčiť, nezabudnite dať like. No takže aby sme tu mohli dať takých 5 lajkov. Na komentu mi napíšte ešte nejaké zaujímavé veci, ktoré by som do budúceho dielu mohol givnúť. A s vami celočko srkleská. A dávaj obvek. Čau.